No čaute, vítajte v ďalšom videu. Ja už sedím v aute, ako môžete vidieť, a idem ku vode. Idem dneska na miestnu vodu do Krompach. Nebol som tam dlhšie, takže sa celkom teším. No a dneska by som chcel vyskúšať pre telia taký celkom zaujímavý lov, a to bude lov na jeden prúd za pomoci jednej nastrahy, jednej navnady a na 1 hodinu. Nič zložité, som len sám zvedavý, koľko sa mi rýb podarí spraviť za tú 1 hodinku. Budem chytať na metód feeder za pomoci metód krmítka, takého 40 gramového, ale však to už dobre viete, tí, ktorí pozeráte moje videá, tak viete, že akú mám tom zostavu, aké prúty vlastne používam, a to si môžeme povedať ešte potom pri vode. Takže budem chytať na ten metód, budem chytať za pomoci mikropeliet, ostali mi ešte nejaké také väčšie, to sú asi 3 alebo 4, neviem teraz presne koľko milimetrové. Ukážeme si tiež. No, tie si rozrobím. Musia byť kvalitne pripravené, to musím uznať, aby nám vo vode pracovali čo najrýchlejšie, aby som za tú hodinu dokázal nachytať čo najviac ryb. A takisto ich zalejem trošku na taký booster, taký fluoro booster, dá sa povedať, no taký dip na zatraktívnenie. Tieto takisto, vlastne tento použijem, zalejem ich trocha. To nám vo vode ešte by malo spraviť svoju robotku a prilákať tú rybu viacej na to miesto. No a pod hačík sa rozhodnem pri vode, vyberiem si len čisto jednu nastrahu, zapnem stopky pri vode a uvidíme, koľko sa nám za tú 1 hodinku podarí spraviť ryb. Takže ja smerujem do Krompach, teším sa. No dobre, tak som tu. Akurát som zaparkoval, je tu jedno auto. Uvidíme, ako to bude pri vode. Idem to vybaliť. Takže zapísať papírusy. Dneska je 24. Sice toto neberiem tú veľkú kapralskú tašku už pripravenú. Som si vybral aj pruty. Beriem obidva. Teda len pre istotu, že keby som urval jeden, že nestrácam čas. Dneska je tak pod mrakom, ale aj tak hlasili, ale je príjemne celkom. Len dúfam, že nesprchne na mňa, lebo nemám za sebou ani dážnik. A snad to bude dobre. A aj nejaké ryby si dneska ukážeme, dúfam. Tak idem hore. Som sa vždy chcel. No sú tu rybári, asi zo 3. Idem tu po tej ľavej strane. Mám aj pličiu vodu. Vidím, či tu takto bude. A teoreticky by som to mohol aj tu vyskúšať. Lebo tam, kde som chcel ísť, na tú druhú stranu, tam sú rybári. Ešte pozrieme stav vody. Vyzerá byť dole. Dole je. Ale teoreticky nemám to ďaleko, je tu pličia voda, asi zostane možno aj tu. Riskneme to, čo poviete. Dobre, zložím sa sem, nejdem ďalej. Tak aj keď je tu pličia voda, ale budem to nahadzovať asi nejakých 50 metrov odo mňa. Mám tu takýto stojanček, takže tu dám jednu. Tak, jeden prúd. Vyberám si teba. Neviem, stále mi lepšie. Mám tu 2 rozdielne krmítka a lepšie mi je na ten. Hačík máme parádny ostrý. Prúty Delfín Partizan, jak stále, teleskopy. Falošné fidrovky pre mňa. Dobre. Vlastne toto len takto tu dám. Takže toto máme pripravené. Dôležitá časť programu, požadu, pripraviť si dobre pelety. Mám veľa. No, čiže asi tak polovica z toho. Dobre, toto rozrobím s vodou postupne, nezalejem to celkom s vodou. Sú to tie mikropelety, no ako vravím, to sú asi 3, sa mi zdá, alebo 4 max, tie väčšie. A počkáme trochu, kým sa nám napijú, no a potom si tam kľudne môžete vody pridávať podľa potreby. Ja potrebujem spraviť z nich takú ideálnu konzistenciu, také ideálnu mäkkosť tých peliet. Takže idem na to. Dúfam, že sa tu nestrepem, lebo je tu akože katastrofa breh. No nejde to inak. Bohužiaľ. Takže musíme si pomôcť každým dostupným spôsobom. Zobral som si podbierak a takto si čapujem vodu. Nechcem sa strepať dolu. Dobre. Oni budú pracovať a po chvíli tam určite ešte pridám vody. Poďme si teraz vybrať ešte na strahu, na ktorú budeme chytať. Uvidíme, čo mi prvé padne do oka. Hej, ale zavoňalo. Také, hen také na strahy. Rozmyslel som, že čím menšie, tým lepšie. Asi toho sa budem držať. Mám tu je cesnakovú, ale keďže ten dipik
liquid, mám ananasový, tak skúsime ananasovú sladkú nástrahu. A mám tu takú mikrodumbbellskú. Asi sa budem držať nej. Dneska vyskúšam menšiu. Dáme takisto ananasovú mikrodumbbellku. A dáme ružovú. Nech to hraje. Dobre, takže na strahu máme vybratú. Dneska budeme chytať na tú ružovú mikrodumbbellu po dobu 1 hodiny. Si môžeme dať náčik. To napichovací trník, tak ako stále to ja používam. Som tomu ostal verný. Nič viac, nič menej. Háčik ostrý, dobre, môže byť. Dobre, poďme pozrieť na pelety. Oni tak do tých 10-15 minút by mali byť hotové. Ste videli? Už napili vodu trošku. Nevyšame, necháme. Opäť trochu. Neviem, tu spadne. Vyzerá to fajn, síce pod mrakom ako vravím, ale pozerám, že aj na druhej strane chlapi niečo ťahajú. No dúfajme, že tu bude nejaká ryba. Kým nám takto pučnejú ešte, tak tam teda môžeme buchnúť ten liquid. Takto smelo, netreba sa toho bať, úplne do pohody. Krásne. Pozrite, aká zelená farba, krásna. No toto tam bude vo vode robiť svoju robotu. Pekný dym nám to spraví, taký mrak, zelený. To vidíte, jak to zmenilo farbu? Hneď to vo vode potom robí parádnu robotu, ako vravím. Dobre, necháme ešte odstať. No to všetko, za chvíľu štartujeme našu šťastnú hodinku. A ešte chvíľu čakám na tie peletky, kým budú ready. Dosť dôležité mať tie peletky dobre pripravené, tak preto tomu dávam taký čas trošku dlhší. No, som zvedavý fakt, čo sa mi za tú hodinu podarí tu chytiť. Časovač, 1 hodina. Dúfam, že to vidno. Na 1 hodinu mám časovač nastavený. Za chvíľu ho spustím, len si to nabijem, nahodím a ideme na to. Ešte som chcel povedať, že čo sa týka prehadzovania prútu, maximálne do tých 5 minút, ak sa nič nestane, to hneď prehodím a takto to budem robiť ďalej. No, držte mi palce. A hlavne nech začne pršať, lebo fakt visí na vlásku. Tak, myslím, že už pelety máme celkom hotové, pripravené na použitie. Poďme to tam teda nabiť. Dávam prvú nástrahu, zasypeme peletami. Nie veľa, úplne takto, len ani to moc nechcem utláčať. Toto zatlačíme. Šup, vytlačíme vonku. Tak toto teda vyzerá. Nedávam tu už hornú vrstvu, aby som to nezasypal, aby som ten záber dosiahol čo najrýchlejšie, keďže chytám len hodinu. Môžeme si spustiť časovač, teda na hodinu nastavený. OK. Poďme na to. Štart. Časovač nám už ide. Tak nestracajme čas. Jak sa vraví, nie je čas strácať čas. Takže nejakých 40 až 50 metrov predo mňa. To skúsime. Takto. Čľup. Tam nie je hlboká voda. Max do 1 metra. A teraz je ten stav dosť nízky. Tak. No a poďme na to. Stopky spustené, môžeme ísť do toho. Tak čo, do koľkých sekúnd alebo minút príde prvý záber, čo? Dúfam, že si zachytáme. Zatraktívnil som to, ryby sa tam nejaké hádžu. Snáď nám niečo rýchlo kopne. Tak máme nejaké 4 minúty za sebou, ako môžeme vidieť. Mal som tam nejaké ďobánce už do toho. Tak uvidíme ešte minútu, ak sa nič nestane. Hneď to prehadzujem, ako som sľúbil. No poď. Spravíme do prvých 5 minút záber. No, predpokladám, že už... Áno. Takže 5 minút nám prešlo. Môžem to vyťahnuť. Nestalo sa nič. To je jak na pretekoch. Ale pozerám, že pelety sa krásne rozpustili z krmítka, takže máme ich dobre spravené. Prebijeme a nahodíme znova. Tak, prehodené. Došpanujem.
poholím. No ale tie mraky sa mi nepáčia tam po tej ľavej strane. Nedobré. No, za chvíľku budem mať pred druhým prehodením. Päť som mal nejaké trhance, kopance do toho, ale to na také jemnúčke. Zase dúfajme, prepracujeme ku nejaké rybke. Začína fúkať vietor. Idem to teda druhýkrát prehodiť. Mal som nejaké ťukance tam. Dačuťám. Že by tam bola prvá ryba akurát pred prehodením. Vyzerá to na pleskáča. Vieš, áno. Tak predsa. Pozrite tu. To je úplne maličký. Takže prvý. Utekaj, bež. Tak. Takže prvá ryba na konte. Jakých 10 minút to trvalo? Pleskač menšie moja dlaň, ale je. Niečo cez 10 minút prešlo. Ja som to prehodil, no a čakáme na ďalšiu rybu. Keď tie ťukance tam boli také úplne, že také jemnúčke, aj keby som mal fakt tú fidrovú špičku, možno by sme videli viacej, ale každopádne ryba je von, to je základ. Mám druhý záber a už asi aj sa vypol. Hej, vypol sa, nevadí, ale dobre. Lebo nejakých 12 minút, 2 zábery, jedna ryba von, jedna vypnutá, nevadí, ideme ďalej. Snažím sa to hádzať na jedno miesto. Dobre, let's go. Dobre, teší ma, že tam ten kontakt je. Keď popravde očakával som rýchlejšie, skoršie zábery. Teraz neviem, či mám rybu, ale asi nie. Nie, nemám rybku. Ale nevadí, mal som tam nejaký ďobanec. Je tam a je to pleskač, dúfam, že bude. Či zase sa vypol. Tak to sú také jemné zábery. Buchne do prútu. No, čas máme zatiaľ 46 minút do konca, nejaké dokopy 4 zábery, z toho jedna rybka von, 3 nič. Asi tak bolo, ne? Že sám neviem. Ale dobre. Aktivita je, som spokojný. No tak predsa ďalší záber, úplne jemný. A teraz som to nesekol fest a je tam niečo. Určite pleskač, podľa toho, ako bojuje. No, bude, či sa zase vypol? Nie, je tam. Ale malý. Takýto tu maličký. Bež. Tak toto bolo rýchle, priatelia. Toto bolo rýchle. Tak toto má vyzerať presne. Hneď po nahodení asi nejakých 20 sekúnd. Ale opäť asi pleskač. Ale dobre. Takže tretia ryba na prúte. Dúfajme, že ju aj vytiahneme vonku. Má pekný záber. Bol taký padak. Sú to malí drobci, no ale človek sa s nimi aspoň vyhrá. Mne nevadí ani pleskač. Takto takú rybu ani vidieť nemôže, ale ja som s tým v pohode úplne. No a tento je väčší trošku. Taký mutant. No, taký trošku zmutovaný. Bež aj ty. Tak. Tu sa mi ani pelety ešte nestihli rozpustiť vo vode. Presne takto má ten metód fungovať. Jednoducho, čím skôr spravíte záber, tým lepšie. Takto. Inak ten dumbbell, mikrodumbbell, tam mám stále taký istý, hej. Nie je vymenený, že pokiaľ mi drží na pichovacom trni, tak to ani meniť nebudem. Šup. Tak, vietor nám trochu ustal a hneď tá aktivita je predsa trošku iná. Asi to trocha pohlo s rybou, no. Má to niečo určite do seba. Takže takto to došpanujem. Uvidíme, či sa nám podarí opäť do nejakých 20 sekúnd spraviť záber. Je tam? Je tam? No, teraz neviem. Predsa. Či? Nie. Nie. A nemám ani na strahu. Nič rýchlo vymeniť. By som neporušil pravidlo, aby ste mi verili, stále sa tu bavíme o ružovej farbe mikrodumbbellu.
toto vymením. Pokračujeme ďalej v našom love, zatiaľ celkom úspešnom, aj keď kaprik sa napríklad ešte neukázal, a to mi nevadí, lebo máme nejaké biele ryby, za ktorých sme vďační, hejže. Opäť záber. Tentokrát tam je ryba, cítim ju na konci. Čo sa týka času, tak máme nejakých 20 minút za sebou. Neviem presne, koľko musím pozrieť. Ďalší z radu pleskáčikov. Tak, poď aj ty pekne. Pleskáčik. Tak, bež. Tak, toto bolo okamžite, priatelia. Ešte som položil ľudicu do stojana a už som mal tam záber. Bol tam ťukánec taký celkom dobrý. Akurát som zobral hodinky do ruky, pozerám akurát čas. Máme presne 20 minút. A aj ďalší záber. Tak, toto bolo pekné. Toto bolo pekné. Kopanček, taký ako má byť. Takže presne 20 minút za nami. Priamo v priamom prenose. Ďalšia ryba na prúte. Áno, je to predsa pleskač. Mrňous. Takzvaný mrňous. To je taký ako ten prvý. Taký mrňous malý. Ďakujeme. Oj, tak ty si to zobral športovo. Tak skúsim to zobrať od nahodenia až po záber. Čiže nahodené máme. Takto. Trošku si to stále povolím. Došpanujem. A je tam. A je tam. Je tam. Ste to videli? Tak toto je pecka. Opäť pleskač, ale absolútne mi to nevadí. Pretože ste mohli vidieť tú akciu. Vyzerá to tak, že tam nabehli pekne na to miesto, kde to hádžem. Ako vravím, snažím sa to hádzať stále do rovnakého miesta. Taktika mi funguje. Máme za sebou niečo cez 20 minút. Pleskač tu. Páči sa. Tak. Bež, bo mi čas ide. Tak, zopakujeme akciu. Hop, nahadzujem. Spadlo. Spadlo nám to aj na zem, vlastne na dno. Rýchlo došpanujem. Takto. Došpanujem. A už mám aj záber asi, nie? Či nie? Nie, tentokrát dobre. Tentokrát som si aspoň vydýchol. Je tam, akurát som nestihol ani dopovedať pomaly a už. Opäť plesky. Ak si to berú tí malí mrňusi. Chutím to. OK, úspešne vyslobodený a úspešne pustený, ale opäť mi spadla nástraha, tak si ju rýchlo vymeníme. Rúžová je fajn. Dneska šľape. Tak ako má. Čo sa týka našho na 200 hačik, ostrý, jak furt, napichneme, nabijeme a pleskača caháme. Pelety mi zatiaľ pracujú presne tak, ako majú. Aj tá konzistencia je dobrá. Čiže je to super. Let's go. Hop. Došpanovať. Ťuk spadlo. Tu na to tak stihnúť dať do stojana. Došpanovať a teraz pozerajte špička. 3, 2, 1. Hop. A je tam. A je tam. Krása. Pleskačík von. Ďalší. Koľko? 10 sekúnd. Už ich ani nerátam. Akurát som sa pozrel na hodinky.
Takže 34 minút do konca. No ale lietam tu hore dolu. Však o to nám v tomto videu išlo. Koľko rýb sa mi podarí zdolať. Neviem, nerátam to popravde, čiže je ich dosť. Ale asi to odsledujem na videu, keď to budem doma si pekne strihať. Predsa, no. Však sme chceli vedieť koľko. Takže ďalší plesky. Spodné písky. Chytený. Dobre. Šup. Rýchlik číslo 609. Považan. Keby ste nevedeli. Paráda. Páči sa mi to. Takže repete. Šup. Povoliť. Spadlo. Opäť ide vlak. Došpanovať. Nazdar. Tak, došpanovať prúd. No, ja dúfam, že stihnem aj došpanovať. Dobre. A nič. No, už je to tam. Už to tam, už vidno na špičke. Proste nejakých 15 sekúnd a hneď. Bim, bim, bim do krmitka, nastraha, spapať a pleskať von. A je tam. A je tam. Okidoki. Pleskač vysoký. Nejaký kriak vo vode alebo niečo také tam bude. Predpokladám. Pretože to krmitko sa mi občas tam zadrhne. A možno aj preto som vypol nejakých tých pleskačov predtým. Tento je môj. Ďalší. Opäť za spodný pištek. Pekne. Zaujímavé, že sa mi ešte kapor neukázal. Tak to trošku ešte stlačím. OK, let's go. Šupitlem. Scenár poznáte. Španíren a ryben. Je tam. Tak toto je nádhera. Nádhera. Tam ich musí byť. Ako šafránu, jo. Tu je šampión. No, dobre. Tak utekaj. Na koni. Však koni nemáme. Tak utekaj mi. Poznáte, nie? A pokračujeme v tejto zabavke. Krásne, ešte sa mi slnko teraz oprelo do chrbta, takže pecka. Nahodím. Nechám dopadnúť, uvoľním, došpanujem. Takto. Hop. Dvakrát. No. Špička hneď, aha. Hop. Hop. A je tam. Opäť pleskač. Paráda. Tady je. Šampión. Neutekaj. A je to tam. Bude tam? Jasné. Přátelé. No ale to som spokojný. Som spokojný, aj keď kapor zatiaľ sa mi neukázal. Vôbec mi to nevadí. Už mám asi zo 15-16 rýb. Možno preháňam. Taký mrňou si. No dobre, Mojko. No aj ty pôjdeš. Tak vieš. Kameň som nabral. Kameň zde. Pelety ešte ani nerozpustené. Vtedy viete, že vám to funguje dobre. No čo
čo sa týka času, pozrieme. 24 minút do konca presne. Čiže poďme si ešte chytiť nejakú rybku. Páči sa mi to, priatelia. Proste aj s tými pleskačmi sa človek vie vyhrať. Darmo, no bohužiaľ nie sú to kapre, ale ja som vďačný. Ja som vďačný aj za takúto rybu. Spadlo. Rýchlo došpanovať. Je tam. Je tam. No, už som si myslel, že bude kaprik. Ale podľa všetkého je to opäť pleskáč. Taký trochu iný záber. Stáva mi nejakých necelých 20 minút do konca šťastnej hodinky. No, ťahám si pleskáča za pleskáčom, priatelia. A tento je opäť takýto mrňov z malý. No. Aha. Tak bež. A pokračujeme. Neutíchame. Hop, čip, tralala. Pleskač tam je ulala. Špička. Rátam do 5. Raz, 2, 3, 4, 5. A nič. To je jak možné. Som sklamaný. Ale nie. Pozrite. Koľko? 6 sekúnd. Aj, tam je presne tá prekážka. Ale neviem, vyzerá, že je asi tiež. Ja by nie. A není. Vypol sa. Ty diable jeden. A idem si to normálne odrátať. Čiže kým spadne do vody. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, a minútka. Just keď to chcem odrátať, tak nič. Je tam. Je tam. A čo tam je? Biele zlato. Takzvané. Sile môj. Ty si nejaký bojovný. Chlope. Tak. Páči. A opäť mi vypadla nástraha moja. Bež. Tam je. Uvidíme, či ďalšiu rybu spravíme. No isto, hej, však aktivita je dobrá. Ty čo tu praskáš strom? Z ničoho nič. Sa zlomil tu konár. Mám ešte niečo okolo 16 minút. Zase sa trošku rozfúkal vietor. To hneď vidno na tej aktivite. Ono trošku sa rozfúkalo, tú rybu trochu rozkývalo, rozhýbalo. Prišla lepšia aktivita, potom bolo trošku kľud. Teraz zase trochu sa rozfúkalo, no tak predpokladám, že zase to pôjde. No už to tam zase ďobe. Špička. Bum ho. No poď. No tento trošku kope viacej. No, tu je moja nastraha. Ale už som si tam šupol ďalšiu. Samozrejme tú istú farbu. Všetci sú pekne do spodnej pery pichnutí. Dobre, môj, dobre. Aj ty pôjdeš. Tak. No, pozrieme čas. Tak jedným očkom. 12 minút. Tak čo, príde mi ešte kapor, alebo nie? To najlepšie na koniec. Či? Peletky. Hop. Teraz vietor fúka smerom ku mne. Neviem, čo mám od toho očakávať. Šup. Poďme. No poď. 10 minút do konca. Kapril von. A už dačo.
A čo, nič? No, vidíš. No. To jo, tak. A teraz poriadne. Ja keby presne vedeli, budeme brať ti 50 minút a potom koniec. Ale dobre, ste mi spravili radosť. Vy malí bojovníci. No, ešte predsa dobiedajú. No, kamoši, posledné prehodenie, keďže už mám niečo len okolo 5 minút, čiže to tam skúsim ešte posledný krát buchnúť, no a rozlúčiť sa s posledným pleskáčom. Či kaprom? Nie. Uvidíme. Nechajme sa prekvapiť. Presne 5,55 do konca. A je tam. Yes, takže ešte tento sa prišiel so mnou rozlúčiť. To určite pleskač. No dobre, poď. Aj ty pôjdeš. Späť tam, kam patríš. Nie? No poď. Tak to je mrňus. Tak ako na začiatku, tak aj na konci. Takto. Pozriem sa na časomieru. A každopádne už to nebudem siliť. Sú nejaké 3 minúty do konca. Dobre, stopnem to. Tak jo, konečne som si sadol. Lebo od tej možno, neviem, 3. ryby, čo ste mohli vidieť, som si sadnúť nedokázal. Keďže aktivita bola perfektná. Fakt, ten Method Feeder oplatilo sa prísť dnes sem ku vode a vyskúšať to. A takisto sa oplatilo vyskúšať lov na tú 1 hodinu. Ako ste mohli vidieť, vytiahol som kopec pleskáčov. Kapor sa mi bohužiaľ nepodaril, ale ostanem tu ešte zo pár chvíľ, keďže mám čas. No a teraz vyskúšam prehodiť možno na ten napichovací trn niečo väčšie a pokúsiť sa možno vám ukázať ešte dnes nejakého toho kapra z tejto vody. Takže teším sa z toho, dobrá aktivita, čo poviete. Aj napriek tým pleskáčom proste to šlo tak, ako malo. Musím trochu vydýchnuť, lebo ozaj som tu pobehoval tú hodinu, jak taký splašený, ale tak dúfam, že sa vám tento lov takýto rýchly za tú hodinu páčil. Trošku ešte posedím, užijem si to tu a prehodím to normálne, počkam si možno na tú väčšiu rybu. Ak nie, tak sa pomaly poberiem domov. Mám tu takú zaujímavú nastrahu, sú to fluopopky hruškovej príchute, ale priatelia, to je brutálne vonia, fakt. Sú to nejaké popky od Carpson Bites, takže chlapci to celkom dobre vykomali, ale masaker to vonia. Dobre, skúsim toto buchnúť na napichovací trň. Väčšia popka, nebudem ju dávať do krmítka, ale dáme ju len takto pomimo. Do krmítka si dáme takto. Skúsime na 2-krát, dáme tam väčšie množstvo tých peliet. Takto. Silnejšie zatlačím. OK, zatlačím ešte s rukou a vlastne takto to hodím do vody celé. Môžem ešte spraviť to, že skúsim tu takto háčik vopchať. Tak. A skúsim to šmariť ďaleko. Proste ďalej, jak som to hádzal. Opa. Došpanujeme. Povolíme samozrejme. Tak, dobre. Aby nám prúd nezobralo do vody. Mám kontakt, ale aj napriek väčšej nastrahe je tam asi len pleskač, alebo možno aj nič. Skúsim to ešte raz prehodiť. Nie je tam nič, nevadí. Tak jo, som to prehodil ešte raz, naposledy na tú zelenú guľku, tú popku väčšiu. Čakám, už sa mi aj podberak takto suší. V dnešnej časti sme mohli vidieť celkom úspešný lov, za mňa teda si myslím, že bolo to úplne fajn. Keďže som na breh dostal kopec rýb, bola to síce len biela ryba v podobe pleskača, ale to mi vôbec nevadí, pretože tá aktivita bola fakt super. Som úplne spokojný, pretože som si zachytal, a to je hlavné. A užil si tento pobyt pri vode. Vyskúšal som taký športový mod a doslova taký pretekársky mod, by som povedal, tu na dnes pri vode, keďže som sa snažil za tú hodinu nachytať čo najviac ryba. To sa mi teda podarilo. Dávam tomu ešte nejakých zo pár minút a pobalím ten zbytok, čo tu mám, a poberiem sa domov. Teším sa s vami na ďalšiu moju vychádzku pri vode. Dúfam, že ju nezmeškáš, preto ma nezabudni sledovať. Ďakujem krásne, priatelia. Ahojte, majte krásny deň a
Petrov zdar.